No, už začína túrovať. Skúšam dnes štarču, že strih. Jaj, uvidíme. Ale ide, už naberá rýchlosť. A už je hore. Koks ako rýchlo. Zakýva? No, dúfam, že nie, lebo nám dá po hlave. Popcorn vypukal v tej kopodiači. Ale zemu spaľuje. To bolo asi všetko, či? Otočí sa. Aj poplašne spustím. Fú, a to riadne vedo. No ja si myslím, že nemusí ani bomby hádzať, to stačí, že preletia a podľa mňa sa všetci